it's not easy to win. It's not easy to win here at Košice and with against Košice usually, no? Nikdy nie je ľahké vyhrať tu na v Košiciach, hlavne proti Košiciam, ktoré hrajú veľmi dobrý basketbal. Veľmi sa mi páči práca trénera a jeho tímu a sme veľmi radi, že sme práve tu na tejto pôde mohli vyhrať. For us it's a very good day, a very good night today to finally we arrived to our first win. It's not easy to win in Euroleague, no? Kontrolovali sme hru celých 40 minút, nikdy nie je ľahké vyhrať žiaden Euroleague-ový zápas. Kontrolovali sme vlastne tempo hry, aj celú hru. Vedeli sme udržať ich útok, takže myslím, že zaslúžene sme vyhrali, lebo 40 minút sme kontrolovali zápas. 40 minutes and I'm very happy with my players. I'm very proud of my players today.